Vítajte pri sledovaní IAD Talk Studio. Dnes sa s Romanom Vitáskom pozrieme na to, ako vyzeral rok 2024 na finančných trhoch. Takže aký bol rok 2024 na akciovom trhu? Dobrý deň. Tak treba povedať, že rok 2024 sa vniesol v znamení akcií a predovšetkým v znamení Ameriky, ktoré v podstate akciové trhy, hlavne tie americké, urobili výnimočný výnos, dá sa povedať, že cez 26%, čo je vlastne násobne vyšší výnos ako historické priemery. A dokonca pre európskych investorov, ktorí by investovali do akciových trhov, tak vďaka silnému zhodnoteniu dolára, tak takíto investori dokázali mať cez 30% výnos, čo je vyslovene, že bombastický výnos. Ako sa darilo našim fondom? Tak tým, že naše fondy sa snažia korelovať s vývojom, hlavne v Amerike, tak dá sa povedať, že veľmi podobne. Akciové fondy mali, ak si dobre pamätám, cez 25%, taká vlajková loď. Growth Opportunities ten dokonca cez 26% mal za minulý rok, čiže vynikajúci výnos. A čo sa týka Global Indexu, tak ten vlastne koreloval priamo s trhom. Bol nejaký moment, ktorý prekvapil? Tak bolo to viacero momentov. Hlavne tým to bolo, že rok 2024 tie predpovede na začiatku neboli vôbec dobré. Viacerí ekonómovia a experti očakávali, že by mohlo dojsť k celkovému prepadu trhu, a to najmä v tom si mysleli, že môže prísť recesia v dôsledku vyšších úrokových sadzieb. To sa nakoniec nenaplnilo. A naopak ten trh vďaka tomu, že americká ekonomika bola extrémne silná, tak reagoval na silu ekonomiky a zhodnotil akcie. Kľúčovú úlohu v podpore ekonomického rastu zohrali aj centrálne banky. Fed znížil úrokové sadzby počas roka 3-krát, zatiaľ čo Európska centrálna banka až 4-krát. Aký to malo vplyv na infláciu? Treba povedať to, že centrálne banky reagujú na infláciu a nie naopak. Inflácia nereaguje na centrálne banky. Čiže tým, keď vlastne centrálne banky videli, že už tá najväčšia časť rastu tej inflácie už je za nami a naopak prichádza k spomalovaniu inflácie, tak postupne mohli začať znižovať úrokové sadzby. Trh samozrejme s tým počítal a samozrejme, že nižšie úrokové sadzby sú ideálne prostredie pre akcie a to vlastne bol jeden z hlavných faktorov, prečo akciové trhy tak rastli, či už v Európe, aj v Amerike. Ale treba povedať to, že tým, že európsky kontinent a európska ekonomika nie je tak silná a hlavne není tak rastová ako tá americká, tak napríklad európske akciové indexy urobili niečo iba cez 10%, čo v porovnaní s tým, čo urobil vlastne americké akciové indexy, je iba zlomok. Pozrime sa, ako vyzeral rok 2024 z pohľadu komoditných trhov. Tak komoditné trhy sú drivované svojimi vlastnými cyklami, ale za zmienku napríklad stojí zlato. Tým, že vlastne na začiatku roka boli tie predpovede také skôr šedivé, to malo vplyv na rast ceny zlata, ktoré sa zhodnotilo viac ako 30%. Všetky tie fundamenty vlastne hrali v prospech ceny zlata, či už to, že klesali úrokové sadzby, či už sila amerického dolára, alebo aj nervozita na trhoch, ktorá na začiatku roku bola viditeľná. Čiže to sa zhodnotilo, ale napríklad také kakao sa zhodnotilo viac ako 130% vďaka vplyvom globálneho oteplovania a vďaka rôznym fundamentom na trhu. Čiže toto boli také hlavné dve komodity, ktoré najviac žiarili. Naopak taká ropa bola viac menej stabilná počas celého roka. Už sme si povedali, že nejaké zmeny prišli aj po zvolení Donalda Trumpa do funkcie amerického prezidenta. Čo si teraz už vieme povedať takto, ako bude vyzerať ten rok 2025 a na čo sa ešte môžeme pripraviť? Treba povedať to, že trhy veľmi pozitívne reagovali na zvolenie Donalda Trumpa, a to najmä v tom, že tá jeho politika, ktorou sa on prezentoval, bola veľmi prorastová, a čo hlavne Wall Street a investičné banky majú radi. Ale už teraz vieme povedať, že rok 2025 bude veľmi volatilný, lebo tá jeho politika, napriek tomu, že rôzne tie smery sú prorastové, tak istým spôsobom vnáša aj chaos do zaužívaného svetového poriadku, a to samozrejme, že investori nemajú radi. Čiže rok 2025 bude určite rokom príležitosti, kedy na trhoch uvidíme mnoho príležitostí, či už na akciových alebo aj na dlhopisových trhoch.
Vedia sa tieto kroky Donalda Trumpa nejako odzrkadliť alebo pretaviť aj do fondov IAD? Tak náš cieľ bude správne reagovať, predvídať a určite správne zhodnotiť to, že čo sa môže stať. Samozrejme, že naše fondy nie sú také, že by teraz sme na nejaké politické kroky a politické vyhlásenia reagovali. Snažíme sa mať ako dodržiavať investičnú stratégiu stabilnú, bez ohľadu na to, kto momentálne sedí na tej stoličke. Ale keď prídu príležitosti, tak verím tomu, že budeme mať možnosť ich využiť. Nový rok je väčšinou takým vždycky začiatkom, každý si dáva nejaké predsavzatia, ale my by sme mohli dať investorom nejaké také rady, ktorých by sa mohli držať, alebo čo by ste im odporúčili, akých rád sa držať v tomto roku? Úplne najdôležitejšia rada je taká, aby sa na to nepozerali krátkodobo optikou, ale dlhodobo. Tie trhy sa na konci dňa vždycky, a tie hlavne akciové trhy, budú rásť tak, ako bude rásť ekonomika, ako budú rásť zisky firiem. A tie z dlhodobého hľadiska vždy rastú. Vždy. Preto investori by mali mať dlhodobý horizont, postupne si odkladať, postupne si akumulovať to bohatstvo a to, čo sa stane v priebehu jedného kvartála alebo jedného roku, je v podstate irelevantné. Rozprávali sme sa o akciách, ako na tom boli dlhopisy. Dlhopisy zažili tiež veľmi dobré prostredie a najmä preto, že keď klesajú úrokové sadzby, tak to pozitívne pôsobí na ceny dlhopisov, ktoré rastú. To spôsobilo to, že dokázali sa nájsť príležitosti na trhu, ktoré za daný rok generovali viacej ako 4%. A veľmi podobne aj v podobnom duchu potom generovali dlhopisové fondy, ktoré dokázali tiež mať vyššie výnosy, ako bol historický štandard. Rozprávali sme sa teda o tom, že uplynulý rok bol pozitívny pre všetky typy finančných nástrojov. Boli však aj nejaké výkyvy? Áno, treba povedať, že v každom roku prídu momenty, keď investori podľahnú panike a v rýchlosti vypredávajú a rok 2024 priniesol 2 takéto momenty. Naopak aj v začiatku tohto roku sme videli jeden moment. Treba povedať to, že tieto krátkodobé výkyvy veľakrát môžu byť skôr príležitosti pre ľudí, ktorí majú dlhodobý horizont. A naopak aj tí, čo to nesledujú, ak sa držia svojej investičnej stratégie a pozerajú sa na to v tom horizonte dlhodobejšom, tak takéto výkyvy by pre nich nemali mať vplyv na ich portfólio a budovanie majetku. Roman, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. A vám ďakujem za sledovanie. Upozornenie. Tento materiál je marketingovým oznámením. Skôr ako urobíte akékoľvek investičné rozhodnutie, pozrite si predajný prospekt, štatút a dokument s kľúčovými informáciami pre investorov fondov IAD Investments, správcovská spoločnosť, akciová spoločnosť, ďalej len IAD v slovenskom jazyku v sídle IAD, na predajných miestach v sídle depozitára alebo na www.iad.sk. Pre viac informácií sa obráťte na svojho finančného sprostredkovateľa alebo na www.iad.sk. Hodnota investície do podielového fondu sa môže aj znižovať a nie je zaručená návratnosť pôvodne investovanej sumy. S investíciou do podielových fondov je spojené aj riziko. V súlade so štatútmi podielových fondov môže podiel cenných papierov vydaných štátmi a medzinárodnými organizáciami uvedenými v prílohe štatútov jednotlivých podielových fondov prekročiť 35% hodnoty majetku vo fonde, pričom tento podiel môže dosiahnuť až 100%. IAD je povinná vyplatiť podielový list podielového fondu, prvý realitný fond a korunový realitný fond bezodkladne, najneskôr však v predĺženej lehote 12 mesiacov. Majetok vo fonde prvý realitný fond je podľa podmienok osobitného zákona investovaný najmä do nehnuteľností, vrátane príslušenstva na účely ich správy a predaja, do majetkových účastí v realitných spoločnostiach a do likvidných finančných aktív, z ktorých ekonomickej podstaty vyplýva úzke prepojenie s trhom nehnuteľností. Korunový realitný fond má minimálne 85% majetku nepretržite investovaného do podielových listov fondu prvý realitný fond.